Aj dnes v novinách veľká prezentácia Slovenska. Dediny, dedziny aj valaly. Dobre sa pozerajte a tipnite si, ktorú obec vidíte. Dnes vás zavedieme na Hornú Nitru. Predstavíme vám dedinu ležiacu na úpeti Strážovských vrchov a Malej Fatry. Na začiatku 20. storočia ste sa v nej dohovorili najmä po nemecky. Kedysi v nej v jej katastri objavili zásoby zlata. O pár minút vám predstavíme dedinu, v ktorej nájdete krásny kostol a v ňom unikátny orgán. Žije tam nielen šikovná drôtikárka, ale aj dôchodkyňa, ktorá zachránila tunajší mlyn. Aj preto ju pred dvoma rokmi ocenili titulom Senior Jorka Roka. Okolité hory, lesy, strážou kľak, čo pohľadom kamenným. Oddávna tam hľadia ako na zázrak, kde rieka Nitra pramení. Čičmany ti učarujú, strácaš hlas, malby krojov dreveníc. Rozprávkový zámok dychom dávnych čias láka ťa zas do bojníc. Či máš rifle, tričko a či komplet šiat z Nitry, Košíc, Trenčína. Či máš 15, 30 a či 50, pozýva ťa tužina. Späť na Slovensko. V našej dedinskej hádanke sa ukrývala obec na Hornej Nitre na úpetí Strážovských vrchov a Malej Fatry. Volá sa Tužina. Pred druhou svetovou vojnou tam žilo 3000 ľudí, dnes o 2/3 menej. Na svoje si tam prídu nielen turisti, ktorí radi spoznávajú krásy prírody, ale aj milovníci kultúrnych pamiatok. Všetkých, že pozdravujem. Takto sa v Tužine rozprávalo celé stáročia. Nemeckí prisťahovalci výrazne ovplyvnili jej históriu. Tí sem prišli ťažiť zlato. Pred druhou svetovou vojnou ich tu žilo 3800. Po nej mnohí odišli. Teraz ich tu zostalo niekoľko desiatok. Jednou z nich je aj pani Kohútová. Tá šije krásne kroje a dopisuje do nemeckých novín. Aby ľudia vedeli, čo v našej dedine sa ešte deje. Naša obec má teraz momentálne okolo 1220 obyvateľov. Máme základnú školu, materskú školu. Vlastne patríme jedných z obcí, ktoré ešte tú základnú školu držia a chceme postaviť nejaké bytovky. V Tužine žije množstvo šikovných ľudí. Nájdete tu dokonca aj drôtikárku. Ja som to pripravila a teraz to musím nabúchať. Bola to vlastne láska na prvý pohľad. Keď som prvýkrát zbadala pána, ktorý to predvádzal, tak som vedela, že pri tejto ručnej práci, tejto ručnej práci sa chcem venovať aj ja. Pani Závadskej učarovala práca s drôtom, jej susede naopak tunajší mlyn. Zrúcaninu dala do pôvodného stavu. Tak toto vyzeralo, ani prístup, ani nič. To bola stará usadlosť od grófa Palfiho. Kvôli tomu som to kúpila, mi sa rôzne ľúbili klenby. Budovu zachránila a za to dostala pred dvomi rokmi ocenenie Senior Roka. V obci plánuje otvoriť múzeum. Chcela som tie staršie veci zachovať pre budúce generácie. Milovníci pamiatok tu nájdú hneď dve zaujímavé miesta. Morový mariánsky barokový stĺp z roku 1749. Je to unikátna pamiatka na našej dediny. Ďalší poklad sa nachádza v tunajšom kostole. Historický orgán v kostole svätého Jakuba, ktorý postavil Samuel Wagner v roku 1858. Všetko je zachované, pôvodné. Pavol Čertík.